Viete, čo dokáže spraviť pár sekúnd čakania s náladou zákazníka? A ako sa dá zmeniť chaos na prevádzke v plynulý servis? V Orange to vyriešili jedným krokom, a to zavedením technológií od nás. Poďme sa spolu pozrieť na to, čo to prinieslo. Čo oceňujú zamestnanci Orange po zavedení vyvolávacieho systému najviac? Tak je to taká zlepšená dynamika prevádzky, pretože sú také dva módy, bude ten nápor väčší alebo menší. Pri tom menšom ide to také lepšie úsmenie zákazníkovi jednotlivým predajcom, keď potrebuje napríklad zaplatiť faktúru alebo keď si vybavuje celý nový balík LAV. A v tom druhom prípade, keď je ten nápor väčší, najmä okolo štartu nových ponúk alebo Vianoc, tak je to také tiež akože lepšie manažovanie, že kto skôr ide, alebo potom aj čo robí na tej predajni počas toho obdobia čakania, či si niečo sleduje, otestuje nové telefóny alebo na obrazovkách sleduje nové ponuky. Aké výhody prináša digitálne značenie v porovnaní s tradičnými tlačenými metódami? Sú také tri dôležité aspekty. Jedna je rýchlosť, vôbec nasadzovania ponúk, pretože náš biznis je pomerne dynamický. Často sa stáva, že nová ponuka príde zo dňa na deň alebo z týždňa na týždeň a vlastne displeje umožňujú ich nasadiť prakticky okamžite, to znamená, jeden večer predávate jednu ponuku, od rána druhého dňa už môžete mať druhú. Ďalej vôbec sa zvyšuje tá dynamika vôbec nasadzovania kampaní, aj ten štýl komunikácie oproti statickým obrázkom, predsa len akože obrazovky sú dynamické, umožňujú hrať sa s klipmi, kampaňami a novými formátmi. A v neposlednom rade je to aj ten ekologický aspekt, lebo čoraz menej sa tlačia brožuly, letáky a displeje vlastne v tomto smere otvárajú iné možnosti a pri nízkej spotrebe aj nižšiu energetickú náročnosť. Ako vlastne digitálne displeje zmenili spôsob komunikácie s návštevníkmi? Tak mení sa vôbec taká komunikácia tej predajne navonok zákazníkovi. Už napríklad akože zvonka, keď vlastne zákazník ide okolo a vôbec môže sledovať aj na tých displejoch tie prvé ponuky a čo sa deje. Druhá vec je, že keď už je vnútri, to znamená, že keď už ten čas trávi na predajni, či len keď si pozerá, alebo eventuálne čaká na toho predajcu, tak vlastne z tých displejov môže čerpať informácie. A neposlednom rade je tu ďalší dôležitý aspekt, že každá predajňa môže mať aj nejakú lokálnu ponuku alebo nejaký regionálny aspekt a to je opäť príležitosť vlastne na tých displejoch ho mať vystavenú, pretože každá predajňa si potom nastavuje svoje potreby. Keď si vezmeme všetky pobočky Orange na Slovensku, koľko metrov štvorcových digitálnych plôch sa tam nachádza? Tak tým, že sú nasadené v desiatkách predajní, sme si to rátali dokopy a je to už vlastne viac ako pol kilometra. Za týmito riešeniami stojí Quex, technologický partner, ktorý pomohol Orangeu premeniť zákaznícku skúsenosť na rýchlu, modernú a efektívnu. Quex prináša technológie, ktoré robia digitálne prostredie jednoduchšie, modernejšie a efektívnejšie. Quex. Kvalita, ľudskosť, dôvera.